Áno, to čo ste videli som ja, ako som sa strepal s hranolom. Bol to náročný deň. No. Ale poďme k veci. Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičata. Vítam vás pri ďalšom dieli z horárne. Jo, dokonca vyšlo slniečko a ja som urobil jednu veľkú chybu. V komentári pod posledným videom som sa vás pýtal, či mám urobiť polhodinovú epizódu, no a vy ste odpovedali, že aj hodinová by bola celkom fajn. Takže urobíme jednoduchú dohodu. Ak pod týmto videom bude 1000 lajkov, 1000 lajkov, tak ja urobím okrúhlu 50. epizódu z horárne dlhú 1 hodinu. Jo, presne tak. Za 1000 lajkov bude hodinová epizóda. No, ako sa hovorí, nie oblohy bez mráčika. Ale späť k videu. Počasie je stále ako na húsenkovej dráhe. Ráno svieti slniečko, no a po obede začne padať toto niečo. Je to asi zamrznutý dážď, ktorý neskôr prešiel v sneženie. A ja musím povedať, že tento štart týždňa bol veľmi náročný. Naozaj sa mi nechcelo do roboty. Tak som sa rozhodol, že toto počasie je absolútne ideálne na to, vydať sa na prieskum. Obul som si poriadne boty, zobral som Freju a išli sme do lesa. Les okolo horárne je niečo, čo som vám vo videách zas až tak moc nepoukazoval. Ale pritom sú to jedny z najodľahlejších lesov, aké som na Slovensku navštívil. A to už som navštívil naozaj veľmi veľa lesov. Je to naozaj zaujímavé. Táto časť Slovenska je taký malý, zabudnutý kút, o ktorom sa moc nevie a predsa je tu neuveriteľný kus nedotknutej prírody. Tieto lesy sú plné zvery, naozaj neskutočne plné. Všade sú popadané stromy. Tento les pripomína akýsi prales. Obrovské kamene, nedotknuté stromy, to čo je na zemi, tam ostáva a hnie. Nikto to odtiaľto neodváža, čo je dosť unikát. Dokonca sa mi podarilo nájsť aj tieto obrovitánske staré čerešne uprostred lesa. Ich ohromnú veľkosť si môžete všimnúť hneď potom, ako sa pozriete, aký som malinký pri nich. Potom som narazil na niečo, čo bolo pomerne desivé. Tento hustý, čierny les. Čím som bol bližšie, tým bol tmavší. Svetlo tam skoro neprenikalo. Lákalo ma pozrieť sa do ňo, avšak trošku ma to aj desilo. Keď už som bol tu, nemohol som sa tomu vyhnúť. Vstúpil som do tohto lesa. Odkedy som to tu začal preskúmovať, všade boli neuveriteľné stopy po zvieratách. Dostal som sa až na vrchol a uvedomil som si, že som uprostred ničoho. Absolútne ticho, len šum prírody okolo. Neuveriteľné. Vychutnával som si každý moment toho, že doslova za domom mám takto neuveriteľnú prírodu. Takýto nedotknutý kúsok raja. Takýchto ukazov je však málo a má to svoje následky. Veľmi rýchlo som začal narážať na veľké nory. Táto mohla byť jazveca alebo líšky, avšak táto bola niečoho zrejme oveľa väčšieho. Nora, na ktorú som narazil, ma vydesila. Niečo podobné som už raz videl. Som v hustých lesoch. Je to tu naozaj ťažké na pohyb. A tá diera, ktorú som práve objavil, tak myslím si, že tá diera je až príliš gigantická na to, aby to bola nora nejakého jazveca alebo líšky. Neviem, či ste to na video dostatočne videli, ja sa k nej určite nejdem približovať, ale úplne v pohode by som sa do nej vliezol aj ja sám. Takže veľmi pochybujem, že
nejaký jazvec potrebuje tak veľkú dieru. Zapamätám si, kde je a tomuto konkrétnemu miestu sa už radšej v ďalších návštevách lesa budem vyhýbať. Zver v týchto lesoch sa musí mať skutočne úžasne. Stromy sú tu netknuté, nevidím žiadne kmene, vidím len neskutočné hordy a hordy popadaného, prirodzene spadnutého dreva, žiadne rúbaniska, nič. Čiže zver sa tu musí skutočne mať veľmi dobre. Nie sú rušení. A narazil som na abnormálne množstvo stôp po vysokej zveri, jeleňoch, srnkách, neskutočne veľa norách, takže život tu musí rozkvitať. Takto veľkým norám sa radšej vyhnite. Nie je nič neobvyklé, že v nich zimuje medveď. A ja sa nemám v úmysle dostať do potýčky s týmto tvorom, takže som sa radšej otočil a vydal som sa na druhú stranu. Tu ma však niečo veľmi nepotešilo. Škaredá a odporná tvár ľudskej činnosti. Odpadky v potoku. Mimochodom, ten potok je zdrojom pitnej vody. Naozaj úžasné. Objavil som veľkú spadnutú jedlu a ľutujem, že som ju neobjavil pred Vianocami. Bol by z nej krásny vianočný stromček. Taktiež som si urobil pár nádherných záberov toho, ako v lese sneží. Pošťastilo sa mi aj na pár zvieratiek, ale iba jednu sa mi podarilo zachytiť na kameru. Bola to pomerne veľká srnka, ktorá sa pásla na jednej stráni. Prechádzku v lese som si neskutočne užíval. A plnými dúškami som nasával tú neuveriteľnú atmosféru zimného lesa. Je to niečo neskutočné. A toto video ukážem každému, kto nechápe, prečo na tomto mieste žijem. A ten, kto to nepochopí ani po tom videu, tomu niet pomoci. Ale späť do roboty. Nemôžem na nič čakať. Mám pred sebou veľmi náročný týždeň. Dneska som mal v pláne v podstate nosiť ďalšie kamene, ale keďže ich prikryla hoď slabá, ale predsa len vrstva snehu a to hľadanie kameňov by bolo trošku sťažené, tak využijem tento čas na to, aby som urobil nejaké resty a robotu, ktorú som nedokončil, ako napríklad odpratanie týchto konárov, odpratanie tejto poslednej kopy zo zadného dvora, možno ponosím pár chladničkových dverí, všetko to skladujem tuto dole pri ceste a v lete, až bude o niečo lepšie počasie, tak to začnem nosiť pomaličky na skládku. Jo, ešte tam mám aj nejaké škrydle, ktoré som nedonosil, takže... Jedna z posledných väčších kôp bordelu sú staré preglejky. Je ich tu pomerne veľa a sú veľmi zničené a zdevastované. Nie je možné ich už moc využiť a páliť sa mi to naozaj na dvore nechce, takže ich ponosím dole k ceste a v lete ich poodnášam. A musím povedať, že ich je oveľa viac, ako sa to na prvý pohľad zdalo. Najväčší problém pri upratovaní bordelu je ten, že sa mi to proste robiť nechce. Ale zároveň sa neuveriteľne teším, až to bude hotové. Vytvoril som prvý funkčný vzor nášivky horárne a vyzerá úžasne, bože. Mám z toho obrovitánsku radosť, stalo ma to veľa ihiel, veľa pokusov, ale konečne vzor, ktorý ako tak funguje a vyzerá proste úžasne, ľudia. Wow. Sú tam ešte chybičky, sú tam ešte detaily, na ktorých popracujem, ale myslím si, že by to mohlo vo výsledku vyzerať fakt dobre. Veľmi ma otravuje, keď mám všade po dvore nejaké kopy bordelu. Chcem to mať skrátka na jednom mieste a čo najrýchlejšie to odtiaľto odniesť preč. Neuveriteľne sa teším na to, až budem mať okolo dvora krásny, nádherný poriadok. Bude to vyzerať esteticky veľmi dobre a ďalšia sezóna letnej rekonštrukcie bude môcť prebiehať hladko a jednoducho. Takže aj toto je proste jedna z tvári rekonštrukcie. 30% je tá zábavná časť, kedy staviate, budujete a tvoríte, no a zvyšných 70% je skrátka upratovanie bordelu. Patrí to k tomu a preto vám to aj často ukazujem na video, aby bolo jasné, že to nie je len o tej zábave, ale aj o týchto hnusných činnostiach. K večeru som sa začal venovať môjmu Nemezisu. Áno, je to tak, opäť som sa pustil do chladničkových dverí. Hore mám ešte poslednú kopu chladničkových dverí, ktoré chcem koncentrovať takisto dole pri ceste, až príde ten správny čas, tak sa ich konečne zbaviť. Takže som sa pustil do toho.
Žiadna zábava, nič zaujímavé. Skrátka som vždy naložil dostatočne veľkú kopu na fúrik a odnesol som to dole k ceste. Pri tejto práci je jediná výhoda, môžem si počúvať nejaký podcast alebo hudbičku a nič ma pritom nevyrušuje. Aj keď sa začínajú dni pomaličky predĺžovať, z čoho mám neuveriteľnú radosť, stále to nie je dostatočné a preto veľakrát končím s čelovkou na ksichte a makám do hlbokej tmy. To najhoršie, čo sa vám v tomto prípade môže stať, je to, keď sa vám vybije a vypne čelovka uprostred tmy dvora. No jo, v poslednej dobe sa mi to stáva často. Dosť desivé, musím povedať. Ďalší deň ráno som sa začal venovať takej tej klasickej činnosti, ako je napríklad opäť rezanie ďalších desiatok a desiatok papekov do piecky. V tomto bode sa dve rozhodli, že nebudú spolupracovať a že mi pokazia záber, tak sa zavreli. Proste nespolupracuje so mnou už ani len vlastná chalupa, to je hrozné. Drevo nosím z tejto nekonečnej kopy odpadového dreva. A tá veľká kopa, ktorá je naukladaná vedľa, tak to sú drevá, ktoré občas po prinosení vytiahnem a poviem si, hej, to sa ešte zíde, tieto ešte na niečo využijem. Veď to poznáte. No a tie, o ktorých rozhodnem, že už ich naozaj nevyužijem, tak tie režem na malé kúsky a následne ich pálim v peci. Keďže sú to veľakrát tenké papeky, tak horia ako papier. Nemôžem však drevo rúbať celý deň, musím sa vrhnúť späť do chladničkových dverí, hoď sa mi do toho moc nechce. Ale čím skôr to spravím, tým skôr to bude za mnou. Na tomto mieste je ten odpad naozaj škaredý. No a takto nejako vyzerá záber na horáren zozadu. Nie je to nič pekné a esteticky príťažlivé, možno aj preto tak veľa upratujem, aby to vyzeralo čím lepšie. Ale skrátka pri rekonštrukcii to občas vyzerá aj takto, pozakrývané plachtami, aby ste ochránili chalupu pred poveťornostnými podmienkami. Keď som mal konečne všetky veľké kusy vynosené, stačilo mi pozbierať už iba tie zvyšné malé kúsky a ja som z toho začínal mať pomerne veľkú radosť. Pretože toto miesto začína vyzerať naozaj úžasne, ako som odtiaľ vynosil všechen ten odpad. Všeobecne vzadu toho bordelu bolo dosť veľa. A keď už tam není, tak začínam mať dosť veľkú radosť z tohto miesta. Posledná hvárka vyhodená a takto vyzerajú všetky chladničkové dvere na jednej kope. Je ich neskutočne veľa. Myslím si, že držím podľa mňa nejaký rekord v počte chladničkových dverí na jednom mieste. Neviem si predstaviť, ako a prečo ich sem nosili a hlavne ako s nimi pracovali. Je to pomerne hrubý plech, no naozaj neuveriteľné. Keď bola jedna várka bordelu uprataná, vrhol som sa do toho, čo mi v poslednej dobe vadí úplne že najviac. Neuveriteľne mi to dráždi oči, vždy keď sa pozriem na túto obrovskú kopu škrídiel v strede dvora. Bol by som najradšej, keby tu už naozaj nebola. A pre tentokrát som sa rozhodol, že tie škrídle využijem trochu iným spôsobom. Rozhodol som sa, že vyplním tie najväčšie diery. Táto zima dala ceste poriadne zabrať. Vzniklo veľmi veľa, veľmi hlbokých dier. A keďže mám tých škrídiel pomerne veľa, využívam ich práve na úpravu cesty. Ďalší deň, ďalšia zmena počasia. Aktuálne sneží, ale nefúka, je to také príjemné sneženie, také krásne, zimné. Takže si to celkom užívam. Freja si každú snehovú nádielku neskutočne užíva. Tento deň som sa rozhodol trošku popracovať na prístupovej ceste. Zo svahu tečie dosť veľký potok vody, ktorý steká na cestu a veľmi kvôli nej cesta degraduje. Je to veľmi zlý úsek cesty. Rozhodol som sa, že je na čase s tým niečo urobiť. Budem musieť vykopať taký koridor, ktorý odvedie vodu z cesty smerom dole do doliny a k potoku. Keďže ten prúd začína silnieť a myslím si, že s jarným odmekom sa to rozhodne nezlepší.
tak som sa vrhol do práce. Našťastie nie sú veľké mrazy a tak pôda není až tak veľmi premrznutá. Vlastne najväčší problém mi robili veľké kamene, čo je vlastne aj dosť výhoda. Na prístupovej ceste mať veľké kamene. Všetko má svoje plusy a mínusy všakže. Samozrejme vykopanie koridoru, ktorý odvedie vodu z cesty, nebude ten jediný krok, ktorý musím vykonať pri tom, aby bola táto cesta čo najlepšia a najzjazdnejšia. Budeme musieť vysypať aj poriadne veľkou vrstvou štrku. Freja samozrejme asistuje ako vždy sedením a hlbavým pozorovaním toho, čo jej divný pániček zase vykonáva. Prisahám, mal som vôbec niekedy diel v horárni, kde by som aspoň niečo nevykopal? Podľa mňa ani nie. Kopanie mi išlo od ruky a za chvíľočku som odklonil prúd vody do doliny. Vyzeralo to naozaj skvele a ja som z toho začínal mať pomerne veľkú radosť, keď som videl, ako tá voda konečne netečie po ceste. Dnes bolo absolútne úžasné a nádherné počasie, husté sneženie. Malo to jednu nevýhodu, chcel som si ho vychutnať a užiť prácou vonku, ale veľmi rýchlo som bol celý premočený. No, stále ma to neodradilo od práce. A Freja, tá si to samozrejme užívala úplne najviac. Asi nie nadarmo je to biely pes. So snehom sú veľmi veľkí kamaráti. Hej. Aj napriek hustému sneženiu a novej vrstve snehu ma to neodradilo od práce. A čo iné by sa dalo vykonávať v takomto počasí, než opäť upratovať a zbavovať sa týchto kôp a kôp škridiel. Pre niektorých som možno trošku blázon, že v takomto počasí robím práve takúto činnosť, ale len sa na to pozrite. Som na samote v strede lesa a nádherne sneží. Ja si to skutočne užívam. Je to proste krása. Proti snehu som vyťahol nové posily. Novú lopatu na sneh, pretože tou malou ma to už skrátka nebavilo. Malo to jeden problém. Potreboval som tam namontovať rúčku. Rozhodol som sa, že dám druhú šancu zlomeným hrablám. Hrablam? Respektíve, že dám druhú šancu len rúčke, ktorá tam zapasovala úplne úžasne a perfektne, čo som mal veľkú radosť. Nezabralo mi to toľko času, ako som myslel. Bál som sa, že novú lopatu už tento rok nebudem mať šancu vyskúšať, ale samozrejme zima si povedala nie, žiadne také. Ešte poriadne nasnežím, aby Michal mohol vyskúšať novú lopatu. Vrhol som sa hneď do odhrňania. Nebola to nejaká veľká ani silná vrstva, ale je lepšie to mať odhrnuté, pretože keď to neodhrniete, tak si to pošlapete a v noci to namrzne a vznikne vám poriadne súvislá vrstva ľadu. Najdôležitejšie boli schody. Pravda je taká, že za pár minút boli opäť zasnežené úplne rovnakým spôsobom, takže to bolo úplne na nič. Dneska som mal v pláne pokračovať v hľadaní kameňov, keďže ráno už nebol skoro žiaden sneh. Chcel som postupovať v múriku. Dokonca som chcel začať s novým projektom a to je príprava ďalšieho miesta pre zvieratka, ale zima očividne ešte nevydala svoje posledné sily, takže napadla nová várka snehu a mne to opäť skomplikovalo trošku prácu. Ale je to krásne. Sú 4 preč, sneží neprestáva a ja už sa nejdem dneska púšťať do žiadnej veľkej roboty, aby som nezabudol tak ako minulý týždeň, alebo sa príliš nezamestnal. Keďže je dneska štvrtok a minulý týždeň som sa trošku pozabudol pri robote na to, že je live stream. Takže idem sa ešte pustiť do týchto škridiel. Ešte mi ich tu pár zostalo na odnosenie a to budú všetky škridle.
Ďalšia z vecí, ktoré mi neskutočne vadia a esteticky robia z horárne o niečo menej pekné miesto, sú tieto škrydle. Keď som ich sem ukladal, myslel som, že to bude v pohode miesto. Že sa tam skrátka hodia a nebudú tam moc zavadzať, ale nie. Je to blbý nápad. Do stredu dvora si nedávajte nič, vyzerá to zle. V minulom dieli som vybral toto miesto, ktoré je absolútne ideálne na takéto kopy škridiel, pretože tam ich nikto nevidí. A keďže je to nudná činnosť, naložíte na fúrik, odnesiete, tak pri tom veľakrát nevydržím dlho. A teraz varovanie. Príde sentimenty scéna, kde budem rozprávať nejaké svoje názory, pocity a budem mať taký sentimentálny prejav, takže boli ste varovaní. Ľudia, chcem vám povedať niečo veľmi dôležité. Hoď mám premáčané a premrznuté ruky, celý som mokrý a vonku od rána sneží. Som šťastný. A cítim sa dobre. Viem, že veľa z mojich divákov, alebo väčšina sú tvrdopracujúci ľudia a ja si tvrdú prácu a zamestnanie neskutočne vážim. Ale aj napriek tomu poviem, že hoď občas makám 12 hodín denne od rána až do večera, veľakrát v takýchto podmienkach a v takomto počasí a veľa ľudí ma za blázna, že zrovna v takýto čas fúrikujem škrydle, tak aj napriek tomu sa cítim oveľa slobodnejšie a lepšie, ako keď som bol napríklad upísaný v korporáte na 8 či 12 s istým platom. A to aj napriek tomu, že teraz pracujem viac za oveľa menej peňazí. Za 100 rokov tu nikto z nás nebude. Nebudem tu ja, nebudete tu vy. Horáreň možno, hej. Uvidíme. Ale my tu už nebudeme. Je dôležité to, ako žijeme teraz. A je veľmi dôležité, aby ste počúvali hlavne seba. Buďte trošku sebeckí. Vykašlite sa na to, čo hovorí norma, čo hovorí spoločnosť, čo hovoria vaši rodičia, je to úplne jedno. Žite tak, ako vás to baví. Ak vás naplňa niečo takéto, tak do toho choďte, urobte to a žite takto. To je to dôležité, ľudia. To je to správne, to je to dôležité. Buďte vo svojom živote šťastní a urobte všetko preto, aby ste šťastní boli, alebo žite tak, aby ste skrátka boli šťastní. Robte veci, ktoré vás naplňajú. A nestrácajte čas tým, čo pre vás nemá zmysel ani hodnotu, len aby ste, nesklamali niekoho z vašeho okolia. Ja som šťastný, ľudia. Aj keď to nie je vždy jednoduché. Tak som. Jo, a taktiež keď chcete zvýšiť svoje šťastie, tak sa občas vráte do detských čias, aj keď ste zarastený dospelý chlap. Skrátka si užívajte ten sneh, nedívajte sa na ňo ako na starosť, nedívajte sa na ňo ako na prácu zajtra ráno, keď ho budete musieť lopatovať. Skrátka sa na ňo skúste pozrieť tými vašimi detskými očami, kedy sme sa ako deti z toho snehu proste tešili. Pretože skrátka je pekný biely a sneží. No a ak to chcete posunúť na vyšší level, tak sa s tým snehom môžete aj zahrať tak, ako kedysi. Život je skrátka o tých drobných radostiach, vychutnajte si ho naplno. Šťastný život nevzniká z veľkých radostí, ale z množstva tých malých, takže si ich užívajte a tešte sa z nich. Ďalší deň bolo krásne počasie. Všade bol sneh, ale na oblohe nebolo ani mráčika a krásne svietilo slnko. Úplne ideálny čas na to, aby som dal posledný úder škrydliam. Naložil som posledný extrémne preplnený fúrik škrydlami. No, a vyzerá to tu o miliónkrát úžasnejšie bez tých škrydiel. Krásny, čistý múrik. A ja už sa neviem dočkať jary, kedy to tu začnem ešte viac a ešte lepšie zvelaďovať. S posledným fúrikom som mal však trošku problémy. Aj tá kopa vzadu už začínala byť trošku preplnená. Potom som strávil čas tým, že som niekoľko desiatok minút blúdil po areáli horárne. Musel som nájsť totiž toto ideálne miesto. Už som sa naučil, že nájsť ideálne miesto je to kľúčové, pretože ak nebude ideálne, budete to musieť presúvať. Musím tu postaviť, povedzme, takú malú konštrukciu.
a nakoniec som rozhodol, že úplne najideálnejšie miesto bude toto. Je to kúsok od miesta, kde skladujem škrydle a kúsok od miesta, kde skladujem bordel. Nikomu to tu nezavadza a nebudem na to moc ani vidieť. Na konštrukciu využijem staré strešné hranoly, ktoré som zachoval a poukladal som vzadu pod strechu. Sú suché a väčšina z nich je ešte v dobrom stave, takže na takúto konštrukciu sa úplne ideálne zídu. Ale no, povedzme, že som mal ďalší deň blbec. Jo, strepal som sa s hranolom, ktorý na mňa spadol. Už asi tak 60. krát za tento deň. Proste, naozaj idem blbec. A viete čo? Nech je sranda, dajme si to ešte raz. Videli ste, ako veľmi som sa klzal? A spomalene, no jo. Ja, teraz sa smejem, ale vtedy som sa skutočne nesmial. Využil som nejaké staré dlažobné kocky, ktoré boli ešte vzadu, pretože naozaj nemám čo s nimi. Celú tú konštrukciu dám na tie dlažobné kocky, šup, aby nebola na zemi. Keby bolo to drevo na zemi, tak by začalo veľmi rýchlo vlhnúť a chytať vlhkosť. Sice táto konštrukcia tu nebude nejak extrémne dlho, ale za ten čas, čo tu bude, tak chcem, aby vydržala. Všetko som si nejako rozvrhol a začal som osádzať tie hranoly. Bola to taká celkom zábavná činnosť, príjemná zmena, po neskutočne dlhom upratovaní bolo celkom fajn začať niečo aj budovať. Pozbavoval som sa nejakého bordelu a vrhol som sa do prvého vrtania a rezania. Nakoniec som zistil, že tých hranolov som si sem nedoniesol viacej, takže som sa zastavil ešte po jednu várku, aby som nemusel stále behať. Všetko som si vyrovnal a mohol som začať píliť. Nie je to nič dôležité, ani tá konštrukcia nejak extra dôležitá, takže to nemusí byť úplne presné a podľa všetkých noriem a veľkostí. A čože to vlastne robím? No, bude to ďalšia z malých prác, preto aby som sem mohol presunúť zvieratka, na ktoré sa neskutočne teším a ktoré by som sem chcel dostať už v najbližších dňoch. Ale ešte predtým musím toho postíhať neskutočne veľa a hlavne tam musím porobiť všetko tak, aby tu mali čo najväčšie pohodlie. Nechcem to uponáhľať, ale nechcem to ani odkladať. Zima nie je úplne ideálna na túto prácu. No ale čo narobím? Počasiu nerozkážete a keď sa mi nechce sedieť celé dni vnútri alebo len nosiť škrydle, tak je na čase s tým trošku pohnúť. Kamaráti, priatelia, dobrodruhovia, od Subatomu je to proste zlé. Chýba mi a často mi píšete, že vám tiež. Preto si urobíme trošku malú chuť, čo vy na to. A preto týmto oficiálne oznamujem, že 1.3. v nedeľu štartujem 24-hodinový livestream. Žiadny Subatom, žiadne predĺžovanie streamu, skrátka si dáme 24. Pokúsim sa byť celý čas hore a vymyslím nejaký zaujímavý program, aby sme sa poriadne zabavili. Budem veľmi rád, ak ma prídete pozrieť na tento stream. Teším sa na vás. Stavba konštrukcie mi išla od ruky a vedel som, že tá konštrukcia je len najťažšia časť z celej stavby. Takže som si to poriadne užíval, než prídu tie otrávne časti. Ale musím povedať, že aj napriek tomu to bola celkom sranda. Jediné, čo ma trošku štvalo, bolo to, že keď som zdvíhal aj tú zadnú časť, tak sa mi pritom ale minulo sa mi miesto na karte, takže sa mi to nepodarilo natočiť. No ale aspoň sa mi natočila tá predná časť, takže zas až taký veľký problém to nebol. Do komentáru si môžete skúsiť tipnúť, na čo využijem túto konštrukciu a čo v nej vlastne bude. Keď stáli obe časti, stačilo mi už len urobiť nejaké tie priečky medzi tým. A vrch asi pokriem nejakým jednoduchým a lacným plechom. Nemusí to byť nič podstatné ani nič dôležité. No, ale to už sa pomaličky chýlime ku koncu tohto náročného týždňa. To najnáročnejšie na tom bolo vytvoriť až pol hodinu dlhé video. Verím, že ste o niečo spokojnejší s dĺžkou týchto videí a že už to nie sú tie krátke 15-minútové videjká. Takže nezabudnite, ak nahádžete po toto video 1000 lajkov, 50. epizóda z Horárne bude dlhá až 1 hodinu. A ja už sa teraz neviem dočkať produkcie toho videa, takže smelo do toho. Priatelia, vám ďakujem za zhliadnutie, za neuveriteľnú podporu, ktorú dávate týmto videám. Vážim si neuveriteľne každý like každého nového odoberateľa, každý pekný komentár
a zdieľanie mojich videí. Veľká vďaka dobrodruhovia. Ak chcete byť naozaj blízko k tomuto projektu a mať každé video pár dní skôr, tak sa určite prihláste na členstvo na tomto kanále. Je to skoro zadarmo a máte vďaka tomu pár výhod. Ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z nových videí. Zatiaľ ahojte.